Takže dáme si na to... Dáme si na to minútu. Za minútu zabiješ 150 klincov. Koľko, na koľko sa cítiš? Za minútu. 20 klincov za minútu, minúta má 60 sekúnd. To znamená, že... Neviem. Jeden klinec. Za 100 činu. Dobre, Matika ide. Takže ty, na koľko sa cítiš? 7 klincov za minútu. No dobre, tak uvidíme. Ty máš 3 sekundy na jeden klinec, brat. Takže poprosím stopovač, poprosím nejakú mŕtierichú hudbu, nejaký dubstep alebo čo mu tam buchnú. Drum and bass. No tak nejaké rumba gule ti tu hrajú. Takže 3, 2, 1, start. 3 sekundy, kamarát. No a máme tu výsledok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dobre, nejaký 10 ich tam bude. Zhruba polka z toho, nevadí. Si spokojný s výkonom? To jasné. Ale musím poznamenať, že chalán ani jeden nebol krivo. To sa počíta. Šéfe, ty koľko? Ako to vidíš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ale 3 máme krivo. Takže prvé miesto patrí tomuto drakovi, druhé tomuto, dám vám ceny, môžete si vybrať, nech sa páči, vyberáš prvý, prepustil ti miesto, si vyberiem ja, ale nikde. No a teď počkaj ešte chvíľu, no, vyberaj. Dobre, manke vešiaček, bude rada. No a teraz sa chcem teba spýtať, na čo je táto vec, čo si vybral? Neviem. Ale ráta sa ti, hej, páči sa ti. Asi, hej. Asi sa mu páči, takže veľký potlesk poprosím, lebo ani sám výrobca nevie, na čo to je. V podstate to bolo iba tak spúchané, ale na niečo príde, určite niečo vymyslí, ja to viem. Takže veľký potlesk poprosím pre súťažiacich.